Už po piatýkrát sa v sobotu 18. októbra stretli jazdci na koňoch a ich nadšení obdivovatelia na podujatí nazvanom Hony na divú zver. Tradičné vyvrcholenie jazdeckej sezóny, známe aj ako Hubertova jazda, pripravili jazdecké agroturistické centrum Kopčany, mesto Holíč a obec Kopčany. V úvode slávnostného nástupu v areáli Žrebčína štít v Kopčanoch účastníkov privítal starosta Kopčian Dušan Dubecký a primátor Holíča Zdenko Čambal. Ako jeden z hostí prijala pozvanie poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. V duchu tradícií potom predseda JEKu Stanislav Matulík v odľahčenom štýle prečítal jasom regule súťaže. Posilnený kalíškom pálenky sa 30-člená skupina na čele s mástrom vydala na trať vedúcou okolitou krajinou, kde museli prekonávať prírodné prekážky a predovšetkým prenasledovať líšku. Tu predstavoval jazdec s líščím chvostom pripevneným na ramene. Tentoraz opäť v podaní Hany Lasákovej z Prietržky. Tohto roku máme vlastne kone, ktoré nám prišli až z Borinky, z Mariánky, z českej strany zase z Tlumačova. Je tu najstarší účastník, náš taký vzácný host, je to doktor Černocký, bývalý riaditeľ Žrebčína Tlumačov a primátor mesta Napajedla. A veľa mladých ľudí každoročne prichádzajú noví a noví. Takže je to obľuba vlastne týchto ľudí, ktorí vlastne nemajú ambície nejak pretekať na parkúrových alebo trezúrnych pretekov. Samozrejme, že naši domáci jazdci, ktorí aj pretekajú, radi tiež si na koniec sezóny zajazdia trošku s priateľmi a takto slávnostne ukončíme jazdeckú sezónu. Ulicami Kopčian a ďalej popri kostole svätej Margity a cez holickú bažantnicu k areálu zámku sa vydali aj tri konské záprahy, vezúce hostí a ďalších účastníkov až na lúku pri zámockom rybníku. Tu už všetkých netrpezlivo očakávali desiatky návštevníkov. V nasledujúcich chvíľach sa stali svedkami napínavého súboja o ukrestenie visiaceho líšťho chvostu. Úlohu získať cenu trofej, sťaženú skokom cez prekážku, zvládol ako jediný, respektíve ako prvý, Marcel Mihálik z Radošoviec. Víťazovi prišiel poblahopriať a odovzdať ocenenie primátor Zdenko Čambal. Ostatní jazdci dostali ešte jednu šancu zmocniť sa iného líščieho chvostu, ukrytého v blízkej húštine. Po dlhých minútach hľadania z konského chrbta sa to nakoniec podarilo Márii Hasičkovej z Lábu. Odmenu a gratulácie si prevzala z rúk starostu Kopčian Dušana Dubeckého. Vynikajúce počasie, veľká účasť, trošku je tu menej ľudí ako v minulosti, ale ani sa nedivím, lebo pomaly nie jedného týždňa, čo by tu v areáli Holíckeho zámku, či už priamo vnútri, alebo tu v týchto vonkajších priestoroch niečo sa nedialo. Áno, minulá šarkaniáda, vyše 400 či 500 ľudí, hovorí za všetko. Má to svoje miesto v našom registri podujatí spoločenských, kultúrnych alebo športových, lebo toto podujatie možno zaradiť tam či onám. Kto zavítal na lúku pri zámockom rybníku, mohol sa okrem zážitkov z jazdeckého súperenia odviesť na koči okolitým areálom zámku či pokochať krásou koní. Veľkú pozornosť pútal jeden z jazdcov v pestrofarebnej uniforme husárskeho dôstojníka z čias rakúskej monarchie. Tak prišiel som v uniforme dôstojníka 8. husárskeho pluku, verbovaného vlastne z prešporskej, trnavskej a nitrianskej stolice. Je to replika uniformy z roku 1798, asi pre väčšinu obyvateľstva bude známa bitka pri Slavkove a na nej sa vlastne ako klub vojenskej histórie pravidelne zúčastňujeme, takže v týchto uniformách cestujeme po celej Európe a dá sa povedať aj svete. Kopčany sú veľmi slávny cisársky žrebčín. A keďže sme sa už roky chystali ho navštíviť, tak som využil vlastne túto príležitosť a zároveň navštívil vlastne priestory, kde sa pre nás ako vojakov vychovávali kone a zároveň si pozrel aj krásne vlastne to okolie a tieto ostatné veci, ktoré k tomu patria. O dobrú náladu návštevníkom podujatia sa postaralo nielen hrejivé slniečko, ale tiež pesničky, ktoré na počúvanie i do tanca ponúkla populárna country skupina Dance Ranch. Kto si chcel uhasiť smet či ukojiť hlad, mohol si vybrať z ponuky občerstvenia. Hubertovské podujatie zakončil v priestoroch depozitu pri zámockej vinárni tradičný, humorne ladený záverečný súd s previnilcami z radou zúčastnených jazdcov. Malo to vysokú spoločenskú úroveň, ale aj športovú, či už tie koníky,
alebo aj tie jednotlivé garderóby, do ktorých sa tí jazdci obliekli, boli o mnoho lepšie ako v minulých rokoch. Takže znovu ľudia čosi videli a to husára z toho bratislavského klubu, neviem ako sa pán volá, ale musím skloniť ozaj, alebo vzdať hold a úctu k tomu, že si navliekol túto kamizolu husársku a že to patrí aj k tomu obdobiu tereziánskému a pripomenul aj to, čo si z tých dôb minulých. Takže mám úprimnú rado, že to hlavne sa obišlo bez nejakých zranení, lebo v posledných dvoch ročníkoch boli problémy a že toto podujatie ozaj patrí do registra podujatí mesta Holíč a širokého okolia. Tak zaplať pán Boh, nikomu sa nič nestalo. Všetko dopadlo dobre, tak jak má. Počasie nám krásne slúžilo. Lištivca sa chytil aj našiel, tak myslím si, že to bolo všetko v tom najlepšom poriadku. Vôbec je pekné, že niekto niečo ešte robí, to, čo sa neplatí. A toto patrí medzi také podobné akcie a zaplať pán Boh, že to ešte existuje.